Budeme sa tváriť to počítať až potom, keď jednoducho už prejdú. Môžeš aj na kapotu, Janči mu to vôbec nevadí. Aj keď si zoberieš dajaké ešte betónové teleso na seba. Áno, áno, on má dobrý metak, Janči. No Janči, to bolo dobre 3 centy isto. Janči, ale stále máš dosť tvrdé pneumatiky. Ešte koľky? Daj ešte sa tam. Ako nechcem nič hovoriť, ale Janči, dopredu na kapoto ti ešte jeden vojde. Ževre dvaja. Pozri sa, už ti tam lezíš, ďalšie. Jaj, pochoď. Tak, tomu sa hovorí tlačejka. Neviem, koľko ich tam je, ale veľa. Zadni, lahni ho. Potom vás poprosím, pomaličky zostupujte z toho auta. Najprv prejdeme od kapoty, šofér, spolujazdec, pôjdeme na zadné dvere a kufor. Takže nie, že všetci vyskočíte. Jožko, mnohí musíš mať vo vzduchu, vieš o to? Nie. Ľahni. Ade. Dobre, aj golf je trošičku nasačkovaný. Poďko, mi je teplo. Priebežne si môžete kontrolovať, prehliadať fotky, už sú zavesené na Facebooku, takže môžete si už pohľadať, niečo tam už určite nájdete. Tak, a Janči so svojou obývačkou sa posúva dopredu. Počkaj, neviem ručnú dať dole. Jožko, ty sa nesmej, ľahaj na nich. Poď tu, Jani. Poďte, skúsme mu zatlieskať, možno, že to položí nižšie. Poďte, toto sa nevidí často, určite nie. Najbližšie to budete vidieť až o rok. Počkaj, Janči, vieš čo? Potrebuješ niekoho dozadu. Dvaja, nemáš ťažné, požičiavky. Koľko to bude? 2 cm. Do vodu sa musí niekto ešte upchať do kufra. Kufar je plný. Jožko, neváhaj, pomôž kamarátovi, keď ty už nepomôžeš Jančimu, konec. Plné to je. Není to plné, zvaj sa tam. Tak počuj, ty len sadneš a len privri kufor. Ale treba ťažšieho, vieš, ja sa tam nesím. Ale stačí privrieť. Stačí privrieť. Len privrieť. Je to tlačenka, auto musí byť pohyblivé. No, a keď sa to zavrie, to je len bonus. Kopte do tých dverí. Čo vám jebe? On to prejde. Milimetre. Takže ešte jeden musí ísť dozadu, Janči. Ešte jeden vedľa Jožka musí sa zmestiť. Na čo ti jeden? Dobre, počúvaj, Janči. Ja ti dám teraz podmienku. Nemusíš už cúvať, ešte jedného nalož do auta. Hoď si kde, hoď aj sebe na kolena. Pohli sa tam. Janči, na kolena si ber aspoň troch. Dobre, Janči, dal dvoch? Dobre, Janči, teraz trošičku len cúvni, nejaký ten meter. Pomaly, že zošrotuješ ten golfík vzadu. Pomaličky, poď. Poď, Janči, ešte. Počkaj, trošku ukľudnite našu latu. Trošičku ju ukľudnite, nakoľko má triažku. Hej, nesmejte sa v tom aute, potom sa trasie celé auto. Čo, prešiel? Výborne, Janči, a teraz vás poprosím. Väčší koridor, počkaj, ešte nezliezaj. Väčší koridor oddiel auta, ideme počítať ľudí. Choďte ďalej od auta. Všetci choďte ďalej od auta. Začneme kapoto. Počkaj, Jožko, ešte seď. Začneme kapoto, vy ste tam 4. Ale sme tu 40 v tom kufri. Janči, otvor svoje dvere, púšťaj svojich tých šoférov, mini šoférov. Počkaj, ja nevidím, zvíjajte ruky. 1, takže 5, 6, 7, spolujazdec, poď. Ty brďo, tam vás tam je. Čo ste sa tam kotili? 8, 9, 10, 11. Spolujazdcové zadné dvere. 12. Miro, vítaj, máš okopané tričko. 13.
Ty, pôjde tam vás spať, ja neviem. 14, 15, dobre, druhá strana, 16, 17, asi máme rekord. Jožko, poď! Jožko, si rekordný! Počkaj, lebo... 18, Jožko, poď! 18, 19, 20, 21, 22, 23. Dobre, že som sa učil počítať. 24 ľudí v jednom motorovom vozidle. Plne pojazdom podotýkam. Janči, ja si myslím, že si absolútny víťaz tlačenky. Takže 24 ľudí Oktávii. Výborne, Janči. No a poďme ukončiť túto kategóriu. A už ideme teraz na to úplne vážne, bez srandy. Ideme podviesť